Kultúrny dom na Kopánke sa počas sobotnejšieho popoludnia rozhýbal hip-hopovou hudbou a tancom. Na prvom podujatí tohto druhu s názvom Trnava Bounce sa stretli mladí tanečníci z celého Slovenska. Tanečný battle má svoje nepísané pravidlá. Pravidlá tanečného súboja sú jednoduché. Tanečníci súťažia v pároch a postupne tancuje každý proti každému. Lepší pár získava bod a ten slabší možnosť uspieť v druhej šanci. Je to vlastne o freestyle, čo znamená, že pustí sa hudba a ty tancuješ, jak to v tej chvíli cítiš. No a hovorím, že kto dá lepšie, tak ten vyhrá. Na prvý ročník súťaže bola účasť tanečníkov pomerne bohatá. Trošku tá súťaž dostala aj punkt medzinárodnosti, pretože máme dvoch porodcov z Čiech, jedného porodcu z Košíc a dva porodcovia sú odtiaľto z tohto domáceho štúdia tanečného. No a účastníci sa prihlásili zo Žiliny, z Považskej Bystrice, z obcí okolo Trnavy a z Púchu máme takisto veľmi veľa účastníkov. Odmenou pre víťazov nie sú len vecné ceny ako šiltovky, trička a poukážky v rôznej hodnote na nákup oblečenia, ale hlavne skvelý pocit z tanca, súťaženia a možnosti neustále napredovať. Vzniklo to veľmi ľahko, proste povedali sme si, že spravíme tanečnú súťaž, ktorá v Trnave, ona ma proste chýba. Ty soutěže battlového formátu začaly zhruba před 3 rokama a díky tomu se nějakým způsobem ta hiphopová kultura hrozně sune nahoru, protože to v těch lidech, kdo opravdu teprve probouzí nějakým způsobem ten chtíč se zlepšovat a být lepší. Na súťaži sa predviedlo celkovo 19 párov v rôznych vekových kategóriách. Prevažnú väčšinu z toho tvorili trnavské dvojice. Ako dlho sa venuješ hip-hopu a čo ti tento tanec dáva? Hip-hopu sa venujem asi rok, ale breakujem už 6 rokov, že už som taký vytancovaný a je to môj život, tanec je život proste. Je to uvolnenie, je to perfektné, doporučujem každému. Teďka opravdu mají před sebou to betlování a inspirace. Je to prostě, není to trénink jako takovej, ale je to forma, jak ty děcka půjdou opravdu nahoru a budou se zlepšovat. Porota napokon rozhodla o nasledovnom poradí. Na prvom mieste skončili tanečníci Miro a Filip z Bratislavy. Zvyšné dve pozície obsadili Trnavčania Márov s Holcom a Nikol Jánošová s Norom Krhošom. Všetci účastníci však spoločne dokázali, že budúcnosť hip-hopu je nepopierateľne svetlá. Přijdou a už přicházejí jak house style, nebo house dance, respektive tak lockinový, tak popinový betly a čím dál víc je toho a to je dobře, protože takto to má vypadat. Potom to tá kultúra, ten hip-hop je. To, že hip-hop je jeden z najobľúbenejších tanečných štýlov, dokázala aj vysoká divácka účasť. Nám ostáva len dúfať, že sa takéto podujatia budú v Trnave organizovať častejšie. Eva Kopaničáková, Mestská televízia Trnava.